Dnes mi volal klient a pýtal sa ma, že či mu stačí len logo, alebo či potrebuje aj ten brand, či firemná identita, či ako to voláme. A akože to je super otázka, pretože nemôže vedieť, ak sa o to nezaujímal, že čo je vlastne brand. A moje vysvetlenie na to bolo také, že samozrejme logo je fajn, ak máte pekné logo, ale z samostatnej komunikácie chcete budovať svoju značku, to rozhodne nestačí. A prečo je to tak? Skúste si predstaviť taký McDonald, hej, že by mal vlastne len svoje logo a na ostatné veci by kašľal a neboli by respektíve konzistentné. A teraz si predstavte, ako by vyzerali tie reštaurácie. Každá by bola asi iná, alebo každý by si to zariadil v každej krajine podľa nejakých svojich kultúr a podľa nejakého svojho vkusu. Presne tam by sa stratila tá značka, že to už by to nebol ten McDonald, ako všetci poznáme, že stačí, keď vidím len nejaký banerík na sociálnych sieťach, alebo že len periférne zazriem niekde reštauráciu, keď idem autom, že viem, že je to proste McDonald, tak to je tá konzistencia tej značky. Takže moja odpoveď na to je nie, len logo vám nestačí, pretože vy potrebujete konzistentne budovať značku, ktorá je, ešte raz to poviem, konzistentná všade. V online svete aj v offline svete. Takže ak chcete naozaj budovať značku a myslíte to vážne, potrebujete mať brand, potrebujete mať tone of voice vašej značky a potrebujete vedieť, ako máte komunikovať, aby hoci kto s vašou firmou dojde do nejakého pracovného partnerstva alebo styku, musí vedieť, ako má pracovať s vašou značkou. Takže k tomu vám slúži vždy brand manuál, ktorý každému povie, ako má čo používať, ako má čo vo finále vyzerať. Budujte silné značky.